Dobrý deň. Dneska sme podali podnet na Krajskú prokuratúru, ktorý sa týka firmy EEI a ich aktivít na území mesta Košice. Je to prvý podnet zo 4, ktoré sú pripravené a tento prvý sa týka a rieši problematiku ľudí, ktorí bývajú v blokoch na trvalý pobyt a na ľudí, ktorí sú v podnájmoch, pretože si myslíme, že toto delenie ľudí na tieto dve skupiny z jedného bytového bloku nie je správne a dokonca si myslím, že je to aj protiústavné a vysvetlím, o čo ide. Každý z nás býva v nejakom bytovom dome, táto šálka bude bytový dom a v tomto bytovom dome sú ľudia, ktorí tam bývajú a je úplne jedno, že či tam majú trvalý pobyt alebo či tam bývajú v podnájme, ale všetci majú jedno spoločné, platia tomuto mestu daň z nehnuteľnosti. To znamená, nikto podľa zákona nerozlišuje ľudí na nejaké dve skupiny. Táto daň z nehnuteľnosti slúži na to, že okolo barákov sa stávajú pieskoviská, trávniky a parkoviská. Na to slúži tá daň z nehnuteľnosti. Potom je tu slovenská technická norma, ktorá hovorí o tom, že pri každom bloku musí byť nejaký počet parkovacích miest. A táto slovenská technická norma hovorí, aby sa to ľahšie nejak počítalo, že keď je v baráku 42 bytov, tak musí tam byť parkovisko, ktoré má 42 parkovacích miest. A na týchto parkovacích miestach stojí autíčka. Väčšinou obyvateľov z tých bytov, ktoré sú v najbližšom bloku. No, a teraz nastala v Košiciach situácia tá, že prišla tu smerácka firma EEI, ktorá má cyperské korene a ktorá sa hraje na super obchodnú firmu, aj keď produkuje jeden prúser za druhým. A táto firma, aby nemusela budovať parkovacie garáže a nemusela riešiť veci s parkovacími miestami väčšieho charakteru, tak prišla s takým návrhom spolu s poslancami zo strany Smer, že povedal, že na tomto parkovisku budú môcť parkovať len tí obyvateľia, ktorí bývajú v tomto bloku a majú trvalý pobyt. Všetci tí ostatní, ktorí nemajú trvalý pobyt, musia odísť preč. A tak vlastne vyštvali jednu skupinu obyvateľov z tohto parkoviska, aj keď v podstate všetci platia a platili daň z nehnuteľnosti, a všetci vlastne spĺňajú kritéria aj podľa slovenskej technickej normy, čo sa týka počtu parkovacích miest. Niekde je to viacej, niekde je to menej. A ja osobne si myslím, a nielen ja, že toto členenie a to rozdeľovanie opäť ľudí na nejakých vyvolených a nevyvolených je aj v rozpore s ústavou, pretože ústava zaručuje každému občanovi rovnaké práva. Len prišla firma EEI a strana Smer a povedala, že nie je to tak, že tu budú parkovať len tí, čo majú trvalý pobyt. Paradox je ten, že ľudia, ktorí bývajú v podnájmoch v týchto bytových domoch, dokonca do verejného systému prispievajú väčšou čiastkou peňazí, pretože nielen to, že platia za byt daň z nehnuteľnosti, ale dokonca odvádzajú daň z príjmu z tohto podnájmu, ktoré odvádzajú majiteľom týchto bytov. Takže vlastne dneska bol podaný podnet na prokuratúru ohľadom toho, že my toto delenie považujeme za protiprávne a nesystémové a uvidíme, čo na to povie generálna krajská prokuratúra v Košiciach, pretože osobne si myslím, že naozaj je to protiústavná vec. Len toľko.